Môžeš? Prosím. Tak, jeden štipec. Prosím. Druhý štipec, špagát. Urobte si doma aj vy galériu vašich obrázkov. Ale ak na každý obrázok použijete iba jeden štipec, čo robíš? Možno sa na vašu galériu budú pozerať aj nejaké šteniatka. Šteniatka zo zázračného ateliéru nemusíte krmiť, neštekajú a neobhryzú vám prezúvky do školy. Sú totiž zo štipcov. Na ich výrobu budete potrebovať farebný papier, štipce, farby, korálik a plastové oči. Z dreveného štipca vyrobím šteniatko dalmatínca. Štipec namaľujte na bielo. Čiernou farbou domaľujte šteniatku dalmatínske bodky. Takto si vymaľujte 4 štipce. Na štipec takto upevnite 2 ďalšie štipce. Vznikne vám hlava a predné labky šteniatka. Zo štvrtého štipca budú zadné labky a chvostík. Na farebný papier nakreslite kostičku. Strihnite a prehnite. Prilepte na hlavu šteniatka. A zrazu má psíček uši. Nakoniec prilepte plastové oči. Ňufáčik z korálika. Hej, kamoši, za mnou! Ide sa na štipce! Na štipce? Čo ti štípe? My sa štípať nedáme!